Ahojte, vítam vás pri novom videu a som takto zblízka, pretože chcem vám ukázať, aký nádherný make-up som si vytvorila novou značkou kozmetiky, ktorá je cenovo dostupná. Kúpite ju na našom obľúbenom Riane a máte na ňu zľavu 20% s kodom HERMY20, tak ako aj na všetky ostatné značky, ktoré používam v tomto videu, a všetkých nájdete nalinkované dolu v popise. Ja sa aj tou pleťovkou, aj tými tieňmi a aj tými perami chcem popíšiť, ako pekne to vyzerá a aké pekné to je. Dnešný make-up som poňala v takých rúžových tónoch a dozviete sa, prečo sa tento make-up tutorial volá Pink Snow. Ja keď som videla ten názov, tak ja, že toto je presne make-up tutoriál, ktorý by som nazvala Pink Snow. Ešte aj také tie jemné trblietky, taký jemný odlesk, aký má sneh, tak presne všetko to obsahuje toto líčenie. Ja vás už nechcem dlhšie zdržiavať, pretože na také produkty sa môžete tešiť v tomto videu, že som presvedčená o tom, že budete na konci videa tak nadšené z toho všetkého ako ja. Takže poďme na to. Fúha, no pozerám v tom monitore, že som nielen strapatá, ale ešte aj taká nejaká červená. Celkom mám také strašne horúce líčka, neviem z čoho, že či ma zima vyštípala, lebo neviem ako u vás, ale u nás je, že brutálna zima a aj snežilo. Takže dostala som chuť na taký zimný glam, čiže to bude také veľmi príjemné, jemné rúžové líčenie. Okrem jedného produktu to budú úplne všetko novinky a budú to novinky tureckej značky Top Face, ktorú teda kúpite na Riano a je to veľmi, veľmi cenovo dostupná kozmetika a ja sa už teším, kedy vám ukážem ten efekt na pleti, pretože taký Photoshop, ako dnes bude, sme na tomto kanáli ešte nemali a to sme tu už mali všeličo. Takže začala som podkladovou bázou, mohla som si vybrať, či chcem rozjasňujúcu alebo potom takúto na minimalizáciu porov. Toto je taká tá silikónová podkladová báza, ktoré mne väčšinou nevyhovujú, ale táto je fakt dobrá, pretože keď si ju nanesiete, tak ona sa potom tak nepohybuje po pleti, ako to zvyknú robiť práve také tie silikónové bázy. Táto naozaj zalezie do porov a potom sa tak zamkne, ale nemáte pocit, že by ste mali niečo tvrdé, zaschnuté, nepríjemné na pleti. Tieto produkty sú vhodné aj na senzitívnu pleť, no a toto obsahuje dokonca aj vitaminový a prebiotický komplex. No a toto je za mňa fantastický primer. Ja neviem, čo konkrétne, či všetko dokopy z tých produktov urobia potom takú pleťovku, ako urobia, ale ja budem fakt ako vyretušovaná o chvíľu. Čo trošku, nie že mi nevyhovuje, podľa mňa toto ako ľahký make-up lomeno BB krém je úplne fantastické. Toto je teda Top Face Pure Tinted Moisturizer, čiže áno, je to len zafarbený tonujúci krém. Poskytuje dlhodobú hydratáciu. Inak tieto Top Face produkty majú veľmi dobré odtiene, fakt, že nájdete tam aj také žlté podtóny. No a tým, že to je teda Tinted Moisturizer, tak odporúčam to aplikovať takto rukami. Pekne to vpracujete do tej pleti. Ako môžete vidieť, tak nejaké extra krytie to nedodáva, ale pekne to tak prejasní tú pleť. Vidíte, že je taká juicy. Dáme si ešte na čelo. Mne sa konečne inak zlepšila pleť, lebo ak ste videli predposledné video, tak ukazovala som tam produkty, ktoré mi upchali pory. Ja som sa tak trápila skoro mesiac s tou pleťou a konečne vyzerá už dobre. Takže takto to vyzerá s tým Tinted Moisturizer. Tým, že chcem ten glam, alebo viete čo? Chcela som to trošku doplniť týmito make-upmi od Deborah, ktoré tiež zakúpite na Riano a sú to jedny z mojich najobľúbenejších make-upov. Nechajme to takto. Budem mať takú ľahšiu pleťovku, tým, že teraz mám fakt takú lepšiu pleť, tak si to môžem celkom dovoliť. Tak trošku ešte túto navrstvím, ten BB krém. A čo majú korektor? Tak on je taký, že viac krycí, čiže budem to vedieť tak nejak doladiť práve tým korektorom. Tento BB krém je veľmi, veľmi príjemný a pohodlný. Podľa mňa teraz na zimu je úplne ideálny, pretože urobí takú ako keby ochranu bariéru pred tou zimou. Veľmi pekne hydratuje, takže aj keď ste teraz vo vykurovaných miestnostiach, tak tá pleť fakt trpí a strašne sa vysušuje, takže potrebujete niečo hydratačné. No a samozrejme, to urobí ešte aj veľmi pekne taký zjednotený glowy efekt na pleti. Vážne dobrý BB krém obsahuje ešte aj SPF 20, čo si myslím, že aj celkom postačí na tieto dni, kedy slnko ani neviem, že existuje. Ďalej tu mám korektor, ktorý takisto obsahuje vitamínový a prebiotický komplex. Použijem túto 005, tá mi poslúži na také ako keby ešte zakrytie nedokonalosti a uvidíme, ako to budem chcieť rozjasňovať. Ja som si vážne teraz obľúbila zapracovávanie produktov prstom, takže back to basics.
ako sme to robili kedysi, tak to proste robím aj teraz. Nerobím to teda vždy, každý deň, tak niekedy zoberiem štetec, niekedy napríklad, keď chcem vyslovene, že vysoké, aj vysoké krytie, ale chcem, aby mi, že mega dlho vydržal ten make-up, tak použijem húbku, pretože tou húbkou to tak pekne zatlačím do pleti, ale na taký, že každý deň je to super urobiť prstami. Nevýhoda týmto líčením rukou je, že to trvá najdlhšie, suverene najdlhšie. Húbkou to máte raz, dva, ale prichádzate o tú kryciu schopnosť. Ak máte sklon k tvoreniu akné, tak môže vám to aj tá húbka spôsobovať. Toto trvá mega dlho, ale ten výsledok je potom úplne nádherný. Takže ak máte čas a chuť hrať sa s tým, tak robte to prstami. Rozmýšľam, že trošku stiahnem svetlo. Ok, myslím si, že takto je aj lepšie vidno tie produkty, takže ako môžete vidieť, má to nádherný, nádherný glowy efekt. Taký lesklý, šťavnatý a veľmi príjemný. No a teraz sa pripravte, sadnite si, pretože to, čo urobí tento púder, nebudete veriť svojim očiam. Mám tu dva otiene, beriem si tento svetlejší 003. Inak pozrite sa, akú super labutienku mám z Douglas adventného kalendáru. Presne na zafixovanie oblasti pod očami. Idem si to vtlačiť a ukážem vám celkovo zapudrovanie jednej polovici tváre. Čiže pekne to vtlačam. Urobí to samozrejme matný efekt, ale taký matný efekt, že to nevyzerá sucho. Ďalej tie produkty nie sú také, že niekedy to vyzerá proste ako omietka, že aj ten make-up je tak na povrchu pleti, aj ten púder sa potom tak zmieša s tým a vyzerá to ako také zaschnuté blátko na tvári. Tak toto vôbec. Ten púder ešte aj tak ako keby pekne kryje, takže ešte tu na polovicu tváre. No a na zvyšok pleti použijem ten tmavší púder a nanesiem si ho štetcom, čiže takto jemne kruživými pohybmi. Toto je teda zapudrovaná časť tváre a toto je nezapudrovaná. Teraz pozerám, že aj tento primer na to vyplnenie pôrov robí mega dobrú robotu. Takže kombinácia tých dvoch mi urobí takúto nádhernú zamatovú pleť bez pôrov. Ak si máte jeden produkt z tohoto všetkého kúpiť, tak je to práve tento púder v tom oteni 003. Je aj super na takýto highlight pod oči. Krásne ešte prekryje kruhy pod očami, ak to nezvládol náhodou korektor. Niektoré púdre majú tendenciu práve, že tak zvýrazniť ešte tie kruhy pod očami, keď si ho nanesiete. Že to ako keby ešte zoberie tú kryciu schopnosť korektoru a tu je to opačne. Mám pocit, že mám úplne dokonalú túto oblasť pod očami. Presne takú, ako si predstavujem. Ak milujete vyretušovaný, dokonalý efekt pleťovky, že vážne vyzeráte, ako keby ste prešli face-upom. Ja sa ospravedlňujem, ale ja sa vážne nemôžem vynadívať na toto. A to sú lacné, lacné produkty. Ale musím dať shoutout aj tejto húbke od Douglas, že toto nikomu skôr nenapadlo, alebo ja som to proste nikde nevidela. Ešte tu budeme mať jeden pleťový produkt Top Face, ale teraz vám chcem ukázať totálnu nádheru a napriek tomu, že ja teda nie som, počkajte, takto. Ja nie som nejaký veľký fanúšik takýchto obrovských multifunkčných paliet. Toto je jedna nádhera a toto je, že perfektný darček na Vianoce. Z tejto strany je ešte ceruzka na oči, primer a štetec. Ten štetec je jediný z tej paletky, ktorý fakt nestojí za to. No a potom tu z druhej strany sa nachádzajú pleťové produkty, ako je bronzer, licenka a dva rozjasňovače plus štetec. A ten štetec je dobrý. Ten aj budeme používať. Takže ja idem teraz použiť tento bronzer. Pozor, vidíte, že je veľmi tmavý, takže berte veľký, riedky štetec s dlhými štetinami. Ideálne oklepať ho, možno trošku opracovať o ruku a teraz môžeme ísť nanášať úplne s ľahkou rukou. Pozrite sa, kde držím tú rukoveď, aby mi to neurobilo flaky, aby to nebolo príliš pigmentované. Tým, že teraz som taká svetlejšia, tak toto je prirodzene na mňa tmavší bronzer, ale vidíte, že keď viete zvoliť štetec, viete zvoliť tú techniku, tak viete pracovať aj s produktami, ktoré nie sú tak úplne ideálne pre vás. Každopádne, ak sa vám s tým nechce paprať a chcete používať svoj bronzer, tak tento bronzer úplne v pohode využijete aj napríklad ako očný tieň, čiže tu si ešte vykontúrujem sánku, túto priehlbinu, nech vyzerám chudšie, pod bradou a aj nos. Mimochodem, ja som vám zabudla povedať, že toto teda už nie je Top Face, ale je to náš obľúbený Profusion, takže viete, že kvalita tých tieňov bude top. Inak keď sme pri tej paletke, tak pozrite sa na to zrkadlo. Môžete si to takto položiť na stôl a použiť to ako vlastne ako vanity,
že sadnete si za to, otvoríte a malujete sa v tom, používate to teda ako zrkadlo, ako ja používam toto. Takže vyberám tento štetec a on je mega, mega na highlighter a beriem netradične takýto odtieň. Ja vždy som za tie také šampaň, ale k tomuto líčeniu sa mi bude viacej hodiť tento. No a toto je skutočne výrazný rozjasňovač. Takto na nos. Inak vidíte, čo ma mrzí, že niekedy tie rozjasňovače na kamere urobia taký ako keby taký flakatý efekt, pritom naživo to tak nie je, takže ak uvidíte, že ako keby som mala flaky, tak je to viac menej spôsobené, ja neviem, či týmito svetlami, alebo tým, že mám alobal pod sebou, čo mi niekedy robí také čudné priehlbiny pod očami. Asi ho dám preč, budem mať iba biele toto pozadie dolu, lebo príliš sa mi to odraženie, som s tým až tak spokojná už. Táto zapečená licenka od Top Face, nádherná. Neviem, koľko majú odtieňov, ja mám 2 a beriem si tento rúžový. Je to číslo 007. Tieto licenky sú veľmi pigmentované, dávajte si pozor. Ale pozrite sa, ako... Bože, toto je taká licenka a toto budú milovať aj ženy v zrelšom veku. Lebo toto dodá tak šťavnatý a pekný efekt. Má taký trošku studenší tón, ale teraz na zimu, keď sme vyblednuté a keď ste nebude ešte teda chladnejší typ, to bude nenormálny efekt. No a táto farba dodá presne taký efekt rúžových vyštípaných líčok zo zimy, ale s tým, že sa to ešte k tomu aj tak pekne leskne. Teraz to vyzerá, že je to trošku moc, ale keď dokončím oči, bude to úplne akurát. Tak tá licenka normálne spieva, to hovorí same za seba, také niečo zdravé, úplne vhodné na november, december. Ak máte vyskúšať nejaké produkty Top Face, primer na vyplnenie pôrov, tento púder, prosím vás, skúste. Ja vám to ešte na konci zopakujem, lebo fakt to stojí za to. No a táto licenka, ja si myslím, že to vidíte a nemusím vám to nejak ďalej predávať. Zakončíme to fixáciou a tento produkt som vám odporúčala už v minulom videu. Je to fixačný sprej, obsahuje aj aloe vera, takže má aj taký hydratačný účinok. Nevysušuje, pekne všetky vrstvy prepojí, má vynikajúci rozprašovač. Ono to je dôležitejšie, ako by sa mohlo zdať. Doširoka to rozprestrie rovnomerne, žiadne veľké kvapky. Tak som si teraz zašpinila zrkadlo, že môžem používať tú Profusion paletku. Takže si ju rozkladám. Tento fixačný sprej nemám slov, stojí pár eur, je ho tam myslím, že až 100 ml a robí svoju robotu perfektne a vôbec nemám pocit nejaký nepríjemný stiahujúci na pleti, ako mám napríklad po Urban Decay All Nighter fixačnom spreji, ktorý funguje, ale vážne zanechá taký nepríjemný pocit na pleti a ešte k tomu aj sa mi zvyknú upchávať pory, keď ho použijem viac za sebou. Pritom to nie. Táto paletka je farebne úplne stvorená na taký jemný glam. Chcem si dať také mauve tiene, takže začínam týmto odtieňom. Klasicky do prechodu. Teraz beriem plochý štetec a tento tmavší mauve odtieň. No a ten nanesiem, ten len tak naťupkám do vonkajšieho kútiku. Aj do jedného, aj samozrejme do druhého. To je nečakaný krok. No a rozblendujem to tým štetcom predtým. Tie tiene sú strašne pigmentované, takže stačí vám úplne trochu nabrať toho tieňu a takto pekne to rozmažete. Zoberiem si tento sivý na malý štetček a obkreslím spodnú linku. Urobím si taký jemný cut crease, takže naberám korektor a urobím si taký polmesiačik v prednej časti viečka. Tak a teraz rozmýšľam, či na to dám túto, túto alebo túto farbu. Všetky tri majú taký trošku iný odtieň a efekt. Táto je nádherná, tá stredná, taká fialková, ale ona je taká ako keby duochromatická. Vidíte, že z tejto strany ju ani nie je vidieť, len sem tam nejaká zlatá trblietka. A potom, keď to nahnete, tak nádherný rúžový odlesk tam je. Táto vyzerá ako taký rozjasňovač, takže dáme si tú rúžovú. Takže to je táto farba. No a idem s ňou tam, kde som si dala ešte krásne ten korektor. Toto je skôr ako keby taký toper, že máte nejaký základ, tak ja mám základ ten korektor. Nádherný odtieň, nádherný a taký ľahký na viečku, lebo niektoré, keď sú že metalické, tak urobia taký nános, taký hrubší. Toto je úplne vhodné ako trblietavý tieň aj na staršie viečko, také povednuté. Tento odtieň môžem použiť ako rozjasňovač do vnútorného kútiku. Nádherne sa leskne. Teraz prichádza na rad čierna ceruzka. No a tou čiernou ceruzkou si takto orámujem celé horné viečko, ale úplne, úplne natenko. A túto tu potiahnem.
No a rozmažem to pomocou aj tieňu. A aby to bolo také farebnejšie, tak beriem tento fialový. A ono, keď sa to zmieša s tou čiernou, tak to bude veľmi taká tmavá, temná, baklažanová farba, ktorá bude úplne nositeľná. A tá ceruzka je vážne dobrá. Pozrite sa, ako píše, a je totálne čierna. Veľmi dobre sa s ňou pracuje aj na oku. Dám si maskaru a trochu mihalnice. Budem používať túto moju obľúbenú maskaru od Note. Je to asi najlepšia riasenka, akú majú na Riane. A potom, ako si dám teda jednu vrstvu maskary, tak si aj nalepím mihalnice, dáme si rúž a ukážeme si potom ešte taký finálny extra krok s touto paletkou. Ja si tie riasy idem nalepiť, ale pozrite sa na efekt tej maskary. Je to Volume One Touch, inak nájdete ju aj v Teta drogeriach, ale teda s tým môjim kódom ju môžete mať za ultra super cenu. Teraz prichádza na rad neuveriteľne pekné lip combo. Úplne jemne si ohraničím pery touto konturovacou ceruskou od Flormar. Je to automatická ceruska v odtieni 6. Schválne si ešte takto pretieram pery, aby to bolo také jemnejšie, keďže toto je dosť tmavý odtieň. No a teraz idem na matný tekutý rúž, ktorý je absolútne fantastický. Je úplne tenučký, príjemný a dokonca mám pocit, že je hydratačný, pritom úplne uschne a neobtlača sa. Vydrží až 12 hodín, tu píšu. A toto je odtieň 010. Pekná taká pudrovo-rúžová farba. Takto si to zmiešam s tou kontúrkou. Urobí to teda taký ombre efekt. Pozerám, že je to dosť ružové, ale idem to pretrieť ešte týmto neuveriteľným leskom. Je to Focus Point Perfect Gleam Lip Gloss. No a toto je odtieň 103 Pink Snow. Ježiš, už viem, ako sa bude volať tento tutoriál. Bude sa volať Pink Snow. No a aha, toto je jedna nádhera. Toto je presne ako ten tieň, čo sme si dávali na oči. Oh môj bože. Ja nechcem dramatizovať, ale toto je pravdepodobne najkrajší lesk, aký som kedy mala na perách. No ešte vám ho ukážem takto samostatne. On v sebe obsahuje zlaté a rúžové trblietky a sem tam nejakú takú bielu alebo striebornú. A ako podklad, keď sa použije ten rúžový tekutý rúž, ja vám hovorím, toto je také kombo, že dovidenia. Prosím vás, keď si to náhodou kúpite, prosím vás, dajte si to na seba, označte ma v Instastory, ja vás chcem vidieť v tomto kombe na pery. Finálne to teda vyzerá takto nejak. Myslím, že je to veľmi, veľmi pekné, ale poďme to ešte trošku obzvlášniť, pretože si myslím, že by bola obrovská škoda nevyužiť tento posledný rad, ktorý sa nachádza v tejto paletke, a to sú stlačené glitre. Ak ma sledujete, tak Profusion stlačené glitre som vám, ja neviem, vychvalovala asi 500 krát. To je proste niečo, čo sa oplatí z Profusion kúpiť. Oni majú celkovo výborné tiene, ale práve tieto stlačené glitre je niečo, v čom totálne vynikajú. Fakt, nikto nemá lepšie stlačené glitre ako práve oni. A plánujem si jeden z tých glitrov dať takto ako linku nad to C-čko, čo sme robili. A bude to asi toto. Takže takto jemne. Vidíte, že dá sa tým kresliť aj linka. Si ohraničím ten záhyb. Čiže keď máte otvorené oko, nič nevidno, ale keď ho zavriete, tak je to veľmi pekný detail. Nakoniec som ten štetec zmenila teda za tento taký na obočie. No a teraz si to myslím najlepšie, aké to proste viem urobiť. Make-up je hotový, ja som veľmi spokojná, nielen teda s môjim výkonom, ale aj s tými produktami. Fakt vidíte, že sa s nimi pracovalo jednoducho, rýchlo a ten efekt. Takže vám ukážem top veci, ktoré si hoďte do košíku a môžete využiť zľavu Hrmy 20. Tak, v prvom rade Vianoce sa blížia. Pokiaľ by ste nechceli túto paletku kúpiť sebe, tak niekomu urobí obrovskú radosť. Tým, že je aj v takomto krásnom balení, tak už same o sebe je to akože také, že sa z toho človek poteší. Ja sa naozaj veľmi rada, iba že pozerám na tú paletu, taký má pekný obal. Ale aj to vnútro je veľmi pekné, pokiaľ sa niekto rád líči, tak to jemne, s takým jemným nadýchom farby, tak je to úplne ideálna paletka pre neho. Produkty Top Face, poďme od konca. Toto lip combo, ale tekutý rúž odporúčam aj v iných odtieňoch, majú krásnu ešte takú malinovú. Perfektne k tomu ladí táto licenka, ktorá pôsobí presne tak, ako keď vás vyštípe od zimy. No a ak nechcete už pory, toto duo, Pore Minimizing Primer a tento stlačený púder Skin Wear. Vidíte nejaké pory? Pretože ja nie.
No a tento fixačný sprej odporúčam, pretože urobí to, čo má, nemám vôbec nepríjemný pocit na pleti a pomer cena, množstvo a výkon je asi najlepšia, za akou som sa stretla za ani neviem ako dlhé obdobie. Takže ja dúfam, že sa vám páčili produkty, môj výkon a aj výsledok a budem veľmi rada za každý váš komentár, spätnú väzbu, či už k tým produktom alebo k môjmu líčeniu. Všetko budete mať nalinkované dolu v popise aj so zľavovým kódom, takže majte krásny deň alebo večer.